Ako každý rok a ani tento tomu nebolo inak, sme prijali tých najmenších do našej školy. Ako sa prváčikom zatiaľ u nás páči? Páči sa dnešný deň a páči sa všetko na našej škole. A aký predmet máš najradšej? Zanedeš slovenčinu. A máš dobrú pani učiteľku alebo dobrú? Dobre, tak... Pasovačku so slzami v očiach prežívali a sledovali aj rodičia prvákov, čo hovoria na prvé kroky svojich ratolestí v školských hlaviciach. Myslím si, že je celkom fajn. Podľa mňa sa teší, to je základný rozdiel, lebo keď ju do niečoho hnutím, tak ona nechce, keď je poviem upratá hračka, ona nechce, ale učiť sa chce. Dúfam, že to vydrží aspoň do tej 9 a potom ešte aj na vysokú školu. Hej, dobre, no a ešte ste spokojní so školou, na ktorú chodieva? Páči sa mi to, zdá sa mi, že aj nové veci tu popribúdali, že aj tie triedy sú nové, telocvične vyzerá fajn, aj okolie je urobené celkom pekne, vynovené, tak celkom super. Veľmi jej to ide. A myslím si, že máme výbornú pani učiteľku, ktorá s nimi veľmi dobre pracuje a je to vidieť na tej mojej dcére, že sa jej veľmi páči, ako chodí teda do školy. Dobre, myslíte, že si vydrží 9 rokov na túto školu? Že či jej vydrží ten prístup? Dúfam. Či bude realita taká istá, sami musíte vypovedať. Sa vám páči okolie tejto školy, alebo Chodil som sem ja, keď som mal jej vek a celých 9 rokov. Takže chodí sem aj ona. No náš mi Jakubkovi sa strašne páči, prvé sa obáva, keď nás to učiteľ bude, ale teraz sa teší každý deň do školy. A zatiaľ sa dobre učí, alebo... No, niečo mi ide lepšie, niečo ešte horšie, musím nabrať trpezlivosť pri učení, ale je to dobrá cesta. A máte radosť zo svojej učiteľky? Áno, vynikajúci učiteľ, máme aj vychovateľky, pochváľme si. Prvé roky sú určite v škole nezabudnutelné. Ako si na prvú triedu spomína naša pani riaditeľka? Nástup do toho prvého ročníka. No, nástup, ako bolo to veľmi dávno. Pamätám si, to bolo vtedy, bola iná doba, iné časy boli. Bolo to síce krásny prvý ročník, bol výbornú, skvelú pani učiteľku som mala, pamätám si ju. Ale boli také iné pravidlá vtedy v škole, že my sme museli sedieť s rukami za chrbtom, my sme úplne museli ináč sa správať. Dnes je trošku ten režim tých našich žiakov taký voľnejší, taký partnerskejší by som povedala, takže napriek tomu, že to bol krásny prvý ročník, ale bol úplne iný ako v tejto dobe. A vy, pani zastupkyňa? No, ja na prvý ročník veľmi nerada spomínam, pretože som nemala dobrú pani učiteľku, veľmi kričala, ruky sme museli mať za chrbtom, som si tiež spomenula. A keď sme chceli, že chcete dostať cukríky, tak si nás vytiahla pred tabulu, tak to sme dali ruky a pravietkom sme dostávali raz a potom ešte aj takto na prsty, takto a to bolelo. Takže na to si, ako tešila som sa veľmi do školy, ale na ten prvý ročník nerada spomínam. Takže je veľmi dôležité, akého učiteľa človek stretne. A v akej dobe vyrastáte? Tak. Dobre, a druhá otázka je, že či si nepamätáte nejaká najlepšieho kamoša alebo kamošku z prvého ročníka? No, to bude ťažké, náročné. Tých, čo si pamätám, bohužiaľ už medzi nami nie sú. Ale ja som viac menej vychádzala so všetkými. Ja som bola taký ten typ, že som bola kamarátska ku každému, či k dievčatám, chlapcom. Ale teda dobrých kamarátov som mala, ale pamätám si na jedného chlapca. Ja som mala vždy vlasy po pás, ktorý sa dával za mnou, a že keď mi vlasy, tak to boli ešte lavice, ktoré boli šikmé, tam sa prihlbinky na pera boli a vždy, keď mi nedaj Bože nejaké vlasy na tú lavicu padli, tak on zobral gumu a tak to ťahal po tých vlasoch tou gumou a tak ma ťahal. Toto jediné si pamätám také negatívne, ináč. Ale čo sa týka kamarátov, kamaratiek, áno, ale tie, kto si spomínam, už bohužiaľ nie sú. Dobre, a vy, pani zastupkyňa? Tak v podstate my sme boli veľmi malá trieda, bolo na 14. Takže od prvého ročníka po 8 ročník, sme 9 vtedy nemali, ale my sme boli asi všetci taká jedna banda, taká partia. Takže, ale nejakú veľmi výraznú kamarátku nie.
Tam bolo viac chlapcov ako dievčat, ale tak všetci sme boli, tak bol nás fakt máličko. Ja keď dám tam poslednú otázku, teraz, jak vidíte tých prvákov, ich to teraz užívajú, jak sa tešia, vrátili by ste sa presne do tých čias, alebo inám do tejto modernej doby, že čo žijeme teraz, čo sú tí prváčikovia teraz tu, takže či by ste sa vrátili? V porovne, každá tá doba mala nejaké plusy a nejaké mínusy. Niečo bolo lepšie v systéme školstva vtedy, v tom čase, a vrátila by som sa práve k tým dobrým veciam, ktoré tam boli, ale niektoré zasa, že sme dostávali, že teda mali sme fyzické tresty, dá sa povedať, v tom čase, tak to by som nechcela vrátiť. A do dnešnej doby by som chcela ísť, pretože teraz naozaj majú žiaci na základných školách úžasné, si myslím, aj podmienky, aj to školstvo je trošku ináč nastavené. A rada by som išla do tejto doby, len zase sú veci, ktoré táto doba má negatíva, že predsa tie deti sú trošku také iné, živšie. Chýba by tam trošku také viac možno u niektorých aj usmernenia zo strany rodiny, takže je to tak na vážkach, aj áno, aj nie. Ja neviem, ja asi nie, lebo to, čo už v minulosti tam sa nerada vraciam, to už neviem ovplyvniť, ale v podstate ja tým, že som učiteľka 1. stupňa, ja žijem s tými prvákmi a s tými 1-4 vlastne tú dobu, každý jeden rok, čiže 31 rokov som v školstve, tak 31 rokov s nimi takto žijem, čiže vlastne idem z toho obdobia do obdobia. No a ešte jedna otázka, že nejaký zážitok nemáte? Z prvého ročníka? Taký najväčší, taký, že čo si pamätáte úplne, že... Že úplne od slova do slova. Nie, že od slova do slova, ale taký... No poviem vám, výrazný nie. Toto si pamätám, že som mi takto ten spolužiak ubližoval, ale ostatné mi tak nejako splynulo. Nebolo nič výrazné, čo by mi vypuklo a čo by som si zapamätala. Bolo to školstvo a tí učitelia boli takí prísnejší. Tam naozaj to bolo iné. Teraz sa deti viete porozprávať na hodine, tam sme museli naozaj ticho sedieť, ruky za chrbtom, nehýbať sa, počúvať. Také iné to bolo. Neviem si teraz vybaviť v tejto dobe nič také výrazné. A vy, pani zástupkyňa? Ja si pamätám presne, v podstate my keď sme nastúpili do prvého ročníka v septembri, 1. septembra, takže to bol na tej škole taký zaužívaný zvyk, že deviatáci, oni vlastne odchádzali v ten rok, prváci prichádzali, tak sme dostávali kvety. A ja si dodnes pamätám jeden kvet, že bol chudáčik taký zvednutý a dostali sme ešte knihu, že Dominika. Tak to mi tak v tej hlave, že síce bol zvednutý, ale mali sme tak z toho radosť z tej knižky. Vlastne tí deviatáci nám to tak dali, tak to bol pre mňa taký silný zážitok, že taký veľký deviatak tomu malom prvákovi. My sme to nemali takúto pasovačku. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. S radosťou. Prajem ešte pekný deň. Ďakujem aj vám, dievčatá, pekný deň. Všetkým prváčikom prajeme, aby sa im u nás páčilo a dostávali len samé dobré známky.